Dobrý deň, vážené dámy a páni. To, čo tu vidíte pred sebou, to je začiatok kampane OKS na kandidátke Most East. Dneska sme vystavili billboard, ktorý tu vidíte. Nie sme nepriatelia prasiatok, naopak máme radi prasiatka, máme radi rozprávky o prasiatkách, máme radi Budkačíka a Dubkačíka, lebo sú to veselé prasiatka, máme radi prasiatka na zrkadielkách, aj prasiatka pre šťastie. Ale to, čo vidíte tu, to je Augiašov chliev. Pretože dneska stojí Slovensko pred jednoduchou a jasnou alternatívou. Buď v parlamentných voľbách vyhrá dnešná koalícia a to bude znamenať pokračovanie prejedania Slovenska. Bude to znamenať pokračovanie Augiašovho chlieva, v ktorom teraz žijeme. Bude to pokračovať kradnutie, korupciu, klamanie. Bude to pokračovať štvanie všetkých proti všetkým. Vláda Roberta Fica pochováva Slovensko. My sme tu preto, aby sme tomu zabránili. Ženieme sa do ekonomického bankrotu, ženieme sa niekde, kde sa môžeme utopiť v bahne korupcie, ktoré táto vláda produkuje. My nemáme radi bahno, preto pôjdeme po Slovensku, budeme hovoriť s ľuďmi a povieme im, že to chceme zmeniť. Tieto tri nešťastné prasiatka hrajú v smutnom kuse. My sa domnievame, že slušné prasce žerú malé zemiaky. Prasce, ktoré sú alegoricky v tejto klietke, žerú skutočne budúcnosť Slovenska. Žerujú v tendroch, žerujú v garážových firmách, žerujú v stave súdnictva i školstva. Školstvo, v ktorom pracujem, potrebuje iné veci ako preambuly na stenách a hymny v triedách. I vlastenectvo potrebuje iné veci ako toto. Vlastenectvo potrebuje pocit, že nám vládnu ľudia, u ktorých lož nie je pracovná metóda. Premiér Fico ju používa takmer v duchu legendárneho docenta Plzáka. Zatloukám, zatloukám a zatloukám. A keď to praskne, tak sa tvárim, že ja s tým nič nemám, to moji zlí dvaja kamaráti. Ale nie je to tak. Premiér vlády nie je usporiadateľ v koncertnej sále. Premiér vlády je manažer programu. A všetci tí, čo klamú pod zástavou tejto koalície, klamú v mene premiéra. Ďakujeme, týmto je tlačová konferencia ukončená. Teraz prasatá, či svine, či čo to je, presunieme tam o kúsok ďalej a budeme pokračovať v ich krmení z toho, čo sme im všetci spoločne pripravili a čo vidíte tu na tých kýbloch. Máme tých kýblov ešte viac, prasatá sa majú na čo tešiť. Ďakujeme.